Ahojte priatelia, sledujete Maturitu v mobile. Dnes si spolu preberieme ďalšiu tému, ktorou je svetová poézia po roku 1945. Tak, poďme na to. Maturitu v mobile ti prinášajú Mobil Online, Samsung a Banskobystrický samosprávny kraj. Druhá svetová vojna výrazne ovplyvnila spoločenský, politický i umelecký vývoj druhej polovice minulého storočia. Nastala snaha zabrániť ďalším vojnovým konfliktom a tak vznikla Organizácia spojených národov. Svet sa rozdelil na východ a západ. Teda v krajinách, ktoré oslobodil Sovietsky zväz, bol nastolený socializmus a krajiny západnej Európy sú spojencami USA a pokračujú ako kapitalistické. Európa bola rozdelená železnou oponou a vo svete bude prebiehať súperenie týchto dvoch mocenských blokov ako studená vojna. Sledované polstoročie znamenalo obrovský vývoj vo vede a technike, jadrovom výskume, kozmonautike, moderných technológiách, vo všetkých oblastiach ľudského bádania. Ak záver 40. rokov a 50. roky boli zotavovaním sa z vojnovej skúsenosti, 60. roky boli na západe obdobím šťastných detí, ktoré sa snažili užívať si život, bojovať proti konzumnej spoločnosti, vojnám a intrigám v súlade s prírodou. V polovici 70. rokov po Helsinskej konferencii začnú Východ a Západ intenzívne komunikovať. Hovorí sa o skončení studenej vojny. Na konci 20. storočia sa svetová socialistická sústava rozpadne a v 80. a 90. rokoch dochádza k politickej integrácii, ktorá je v Európe reprezentovaná Európskou úniou a jej snahou o ďalšie rozširovanie. Aká poézia vznikla v tomto polstoročí? Hovorí sa, že keď rinčia zbrane, mlčia múzy. A tak sa cez vojnu básnické zbierky väčšinou nevydávajú. To ale neznamená, že by sa básne nepísali. Počas vojny je pre poéziu typická reflexívnosť, úvahovosť, odmietanie násilia a krutosti. Po vojne sa zosilnili varujúce momenty a angažovanosť poézie. Básnici sa skrátka nezaoberajú len sami sebou, ale celou spoločnosťou. Druhá svetová vojna pôsobila ako katalizátor, ako urýchľovač istých procesov. Mnohé avantgardné smery v medzivojnovom období, také módne a ambiciózne, výrazne zoslabli alebo úplne zanikli. Zásadnou otázkou nie je, na čo nám je umenie. Podstatnejšie sú zážitky a pocity z vojny, ktoré nútia umelcov hľadať aj prostredníctvom básní stálosť, pokoj a harmóniu a vracať sa k overeným trvalým ľudským hodnotám a k tradičnej poézii. Povojnová poézia je výrazne štýlovo diferencovaná a reprezentuje ju tvorba stoviek originálnych básnických osobností. Kde začneme? Poďme do Paríža, kultúrneho kotla Európy. Meno Paula Éluára sme už spomínali pri medzivojnových avantgardách. Tento básnik sa od dadaizmu a surrealizmu dopracoval k tradičnej poézii života a lásky. Rád som sa túlal, mal som rád ženy, mal som rád noc. To sú slová francúzskeho básnika, dramatika, maliara a scenáristu Jacquesa Preverta. Po vojne pôsobil divadelnej skupine, ktorá hrávala v továrňach pre pobavenie robotníkov. Veľkú popularitu zaznamenala jeho piesňová tvorba a práca pre film. Prevert je básnik ľúbostného citu, oslavuje ženu a lásku, ktorá je základným životným prostriedkom v medzivojnových vzťahoch, zároveň je výrazom mladosti, šťastia a pohody. Zároveň je to básnik humanista. Prevert bol poeta natus, básnik spontánny, prirodzený. Literárni kritici to pomenovali antiintelektuálny typ básnika. On to vystihol takto. Premúdrená reč zapredáva myšlienky. Aj múdre veci treba hovoriť jednoducho. Prevert bol vraj miláčikom parížskej mládeže. Vo šumelom saku sedel v kaviarni na pouličnom múriku alebo na lavičke v parku, písal často na servítku alebo na okraj novín báseň. A okolo neho mladí ľudia, ktorí čakali na výsledok. A potom si Prevertove básne recitovali. Takto často v bezprostrednom kontakte s publikom písal Prevert básne, ktoré sú podľa neho piesňami o ľudskej túžbe po šťastí. Lirický hrdina vyznáva život a jeho krásu. Má taký vitalistický postoj. Raduje sa z každodenného života, je pre neho typická emocionálnosť a hravosť. Prírodu miluje, často ju personifikuje a niekedy je ironicky vo vzťahu k malomešťactvu, pseudohodnotám a ľudským neduhom. Na hodine sme s našou slovenčinárkou rozoberali dve básne. Tá prvá sa volala Barbara, ale mne sa viac páčila tá druhá. Pieseň slimákov. No dobre, poďme teraz do Ameriky.
Vo všeobecnosti možno povedať, že bola štýlová je tematicky rôznorodá a že sa v nej vyvinuli dve protichodné tendencie. Prvá, akademickí básnici, academic poets, alebo neoklasici, respektíve formalisti. Veľký dôraz kladli na dokonalosť formy a štýlu a spoločným znakom ich poézie je intelektuálnosť. Druhá, spontánna poézia, ktorá nadviazala na Walta Whitmana. V tejto poézii ide o spontánne vyjadrenie citového zážitku a o obmedzovanie rozumovej kontroly. Typická je pre ňu hovorovosť a improvizácia. Mimoriadne svojrázným predstaviteľom akademických básnikov je Robinson Jeffers. Narodil sa v Pittsburghu a detstvo strávil v kultúrnom rodinnom prostredí. Vychovával ho najmä otec, ktorý ho nasmeroval na trvalé hodnoty klasickej európskej literatúry, najmä antickej. Tá Robinsona Jeffersona uchvátila natoľko, že študoval na Ústave pre východné štúdia a svoje poznatky si potom doplnil v Európe. Od prvej svetovej vojny až do smrti v roku 1962 žil v kamennom dome na skalnatom výbežku morského pobrežia v Kalifornii. Jeffers totiž konfrontoval znešenosť antiky so svojou dobou, civilizáciou, dvomi vojnami 20. storočí. Jeho odmietavý postoj k civilizácii prerástol až do beznádeje, skepsy, tragiky ľudského života a do mizantropických nálad. Poznáte slovo mizantrop? No takto. Filantrop je ľudomil, človek, ktorý má rád ľudí. Mizantrop je pravý opak. Nemá rád ľudí, stráni sa ich. Pre poéziu Robinsona Jeffersa je typický voľný verš, silná obrazovosť, hrozivé konflikty a vízie. Lyrické opisy prírodných scenérií, ktoré svojou vznešenosťou a krásou vytvárajú protipol ľudskej skazenosti, zloby a násilia. Nekonvenčnosť a svojráznosť sú príznačné pre tvorbu Richarda Bautigaina. Pre jeho tvorbu je typická nostalgia za nenávratne strateným svetom, americkým západom a bizónmi. Básnik často proti sebe stavia autentický svet, zelené stromy rieky a neautentický svet inštitúcií, komputerov, reklám, filmu. Bautigain bol idolom hippie generácie. Dlho odmietal komunikovať s verejnosťou a tlačou. Kópie svojich básní často rozdával na ulici. Jeden Bautigainov súbor obsahoval 8 balíčkov so semenami rastlín a básňami otlačenými na ich obaloch. Druhú tendenciu americkej poézie, spontánnu poéziu, a zda najvýraznejšie reprezentujú bítnici. Hovoríme o skupine mladých básnikov, ktorí vstúpili do americkej literatúry v druhej polovici 50. rokov a sú známi pod spoločným názvom Beat Generation, teda zbitá, hlučná, kričiaca generácia. Niekedy sa slovo beat spája s rytmom jazzovej hudby, jazz beat, a tak by podľa Jacka Kerouaca mal program bítnikov súvisieť aj so slovom beatitude, teda blaženosť. Bítnici neboli generáciou v pravom slova zmysle. Nereprezentovali sa ako kompaktná skupina. Nevydali spoločný manifest, kde by objasnili svoj estetický program. Spoločný bol pocit, ktorý jeden z bítnikov vyjadril takto. Po hrôzach druhej svetovej vojny, po koncentračných táboroch a atomových bombách Amerika túžila po normálnosti. Ale my sme mali pocit, že je to len fasáda a všetko je inak. Bítnici hlásili dôslednú slobodu umeleckej tvorby. Neuznávali nejaký spoločenský poriadok. Odmietali všetko, čo človeka obmedzuje v jeho konaní a rozhodovaní. Pozitívnou stránkou ich tvorby je odpor voči násiliu a nukleárnej vojne. Celú emocionalitu básne založili na rytme. Ich básne sa recitovali za sprievodu jazzovej hudby. Uplatňoval sa voľný verš, rytmus básne sa prispôsoboval hovorenej reči. Celkovo má ich tvorba improvizačný charakter, typická je spontánnosť, asociatívnosť, útržkovitosť, absurdita, gramatická nedôslednosť. Za pápeža bítnikov je považovaný Allen Ginsberg a Bibliou je jeho zbierka Kvílenie, niekedy prekladaná ako Vytie alebo Zavíjanie. Najviac prekladaným bítnikom je Lawrence Ferlinghetti. On založil San Francisco knihkupectvo a paperbackové vydavateľstvo. Paperback je lacná kniha v mekej lepenej väzbe. Ferlinghetti vydával edíciu Básnici do vrecka a otvoril tak priestor aj pre debuty bítnikov, ktorých veľké vydavateľstva odmietali. Pokiaľ ide o bítnickú prózu, najväčší úspech dosiahol Jack Kerouac svojim románom Na ceste. Bítnici? Spočiatku to bola revolta, potom hlboké dezilúzie a depresie. Živelný a romantický odpor bítnikov sa stal východiskom pre buričov 60. a 70. rokov.
Dokonca v tomto období Ginsberg a Ferlinghetti aktívne vystupovali proti vojne vo Vietname, ale slova beatnik či bob nahradili nové slova hippie a rock. Hovorí sa, že americkí beatníci, francúzski existencialisti a hudba Beatles najviac ovplyvnili smerovanie literatúry po druhej svetovej vojne. Hudba a texty Beatles sú odrazom túžby mladej generácie po neškodnej rebelii. No a poďme aspoň na chvíľu do Ruska. Ruská poézia v čase veľkej vlasteneckej vojny mala pochopiteľne výrazne rezistentný náboj, bola poézia odporu voči fašizmu a výzvy do boja. Po vojne sa oslavuje víťazstvo, hrdinstvo sovietského národa, mierové budovanie socializmu a komunizmu. Aj napriek tomu, že socialisticko-realistická a konštruktivistická poézia často sklzla do schematizmu a príležitostnej oslavnosti, je celý rad autorov, ktorých poézia má nespornú umeleckú hodnotu. Jevgenij Jevtušenko, Alexander Tvardovský, Konstantín Simonov, Sergej Michalkov alebo napríklad poetka Anna Achmatova. No, takmer by som zabudol. Viete, čo je autorská pieseň? Určite si spomínate. To talentovaný umelec napíše text, zhudobní ho, naspieva a zároveň si hrá na hudobný nástroj, najčastejšie na gitare. Potom hovoríme, že je to pesničkár a žáner sa volá autorská pieseň. Za zakladateľa tohto žánru je považovaný ruský básnik a pesničkár Bulat Okudžava. Je autorom asi 200 piesní skomponovaných na vlastné verše. Z nasledovníkov Okudžavu treba spomenúť Vladimíra Vysockého, ruského rebela a bohéma a tiež Žanu Bičevskú. Vysocký bol básnik, pesničkár, divadelný a filmový herec, ktorý pôsobil divadle na Taganke. Volodia Vysocký bol multitalentovaný umelec, zároveň alkoholik a bohém. Jeho treťou manželkou bola francúzska herečka Marina Vladiová. Vysocký ju navštevoval v Paríži a mal možnosť vystupovať v USA a Kanade. Umrel v roku 1980 počas moskovských olympijských hier. No a v Okudžavových šľapajách kráčala aj známa pesničkárka Žana Bičevská, ktorá zhudobnila texty mnohých ruských básnikov a stala sa predstaviteľkou ruského country folku. Takže priatelia, sme na konci ďalšej témy a poďme si teraz spolu zopakovať tie najdôležitejšie informácie na našej tabuli. Ahojte!